Pozrite si príbeh ľudí, ktorí pre záchranu Židov neváhali riskovať svoje životy v dokumentárnom cykle Spravodliví. Vydajte sa s fotografom Jurím Dojčom po stopách jeho predkov, ktorí prišli o život v koncentračnom tábore Osvienčim. A pripomeňte si smutné 75. výročie prijatia protižidovských zákonov na Slovensku. Vo štvrtok večer na Dvojke.